atmosféra, plno ľudí, plno emócií, plno dojmov z tohto mám. Proste Arsenal tu žije futbalom. Dúfam, že padne čo najviac gólov, hlavne do siete Stoke City, takže tipujem tak 4-1. Neskutočné zážitky, neopísateľné, naozaj fantastická atmosféra na štadióne vládla, hlavne keď nastúpil Robin van Persie. To bolo neskutočné, keď začali pozbudzovať fanúšikovia a vyvolávať jeho meno. Proste úžasná atmosféra, úžasné celé to bolo, celé predstavenie, veľkolepý štadión, všetko do toho.